Loptu si postavil Robert Mak, ktorý celú situáciu vymyslel. Má šancu na svoj vôbec prvý gól v tejto kvalifikácii, celkovo 12. slovenský. Zvládol situáciu bez problémov prídelník Norimbergu a strelil veľmi dôležitý prvý gól. Minúta stretnutia, domáci futbalisti sa z pokutového kopu ujímajú vedenia. 6. septembra minulého roka, znamená, že takmer presne pred rokom sme pred návštevou 6 000 divákov vyhrali v Almaty nad domácim Kazachstanom 1-0, ale bol to veľmi tvrdý zápas. Gól Jakub Považanec v 37. minúte krížnou strelou z ničoho nič dáva náš druhý gól. Makov center odlavičkoval Bejzebekov. Tam bola hraničná situácia pri súboji Štetinu s Kuantajevom, ale litovský rozhodca nepískal a Považanec trafil presne uličku, kde bolo miesto. Kačuk bol určite zaskočený, lopta sa zavrtela, nabrala falš a zapadla k žrni, takže 2-0, výborne. Sa vymaniť z problémov Považanec, Žilák, prudká lopta, ktorá sa dostala k Robertovi Makovi, čistá šanca, je to gól! Adam Žilák teraz vrátil Makovi gólovú asistenciu zo zápasu s Francúzskom. Dávame napriek tomu, že sme oslabení, veľmi dôležitý tretí gól, ktorým sa v tej tabuľke druhý v skupinách virtuálne presúvame pred Turecko. Slováci opäť potvrdili, že v prvom polčase zápasu s Kazachstanom sú absolútne produktívni. Prakticky z každej šance sme dali gól. Kazachov môže chýbať vzadu, Karaš využil jeho návrat, zasekol ho. Prihráva však len do druhej vlny Považancovi. Výborná prihrávka na Oršulu. 4-0. 69. minúta. Vyhrávame už 4-gólovým rozdielom a ďalšie potvrdenie našej obrovskej efektivity v tomto stretnutí. Považanec sa pozrel do uličky, vysunul Filipa Oršulu a tento hráč Vigenu Athletic dal už druhý gól v tomto asociačnom termíne. Ten prvý v súboji s Francúzskom v 67. minúte. Presadil sa aj proti Kazachom. Hráme si štandardku. Ak sa nepreštrikoval ešte Karaš. Môže prihrávať Kolčák, príležitosti Kolčák, dáva gól! 88. minúta, 5-0. Preskakujeme Portugalsko v tabuľke druhých. Už nám chýba len jedno mužstvo, ale v prvom rade musíme udržať stav 5-0. Potlesk pre Kristiána Kolčáka, ktorý sa dostal do príležitosti po výbornej Karašovej prihrávke. Košická asistencia, bratislavský gól, funguje to, keď sa chce. Návod aj pre fanúšikov Mustiev. Teraz je ale podstatná slovenská 21, ktorá dnes hrá veľmi efektívne, ide za svojím cieľom. Palce držia aj seniorskí reprezentanti. Ešte jedna šanca. Mak. Robert Mak a jeho hat-trick.
Bude to gól? Áno, nebol to offside, takže nakoniec 6-0 Lalkovič. Takto je kanonáda. Traja proti jednému, Mak naznačil prihrávku, išiel do zakončenia. Myslím si, že skôr strieľal, ako prihrával, ale Lalkovič bol, kde mal byť. A hráč, ktorý je momentálne na hosťovaní v portugalskom Guimarãesi, Chelsea Londýn, pridáva 6. zásah so šťastím. Lopta mu takmer od členka odskočila. Tak a teraz je to už v Senci v poriadku, už sa nemusíme báť.